to s tvojou myšlienkou vycestovania do Kanady myslíš vážne, tak si na správnom mieste. V tomto videu ti vysvetlíme všetko, čo potrebuješ k programu vedieť na to, aby si urobil ten prvý najdôležitejší krok. Tak sa pohodlne usaď, začíname. Program Working Holiday je vládou schválený 12-mesačný pracovný program, kde môžeš cestovať, pracovať, študovať a v zásade si ten program prispôsobiť podľa vlastnej potreby. Pre koho je tento program určený? Pre mladých ľudí, ktorí majú 18 až 35 rokov, majú čistý výpis z registra trestov a majú platný pas. Musia chcieť cestovať, spoznávať, učiť sa angličtinu, samozrejmosťou je práca a samozrejme vykročenie zo stereotypu. Ako funguje celý proces získania víz? V prvom rade je potrebné si vytvoriť profil na stránke kanadskej vlády, zobrať svoj platný pas a zaradiť sa do poolu uchádzačov. Kanada si pravidelne z tohto poolu uchádzačov losuje každý týždeň v pondelok počas trvania sezóny, ktorá je od januára do septembra, až kým si nenaplní tú alokovanú kvótu pre konkrétnu krajinu. Návod na zaradenie do tohto poolu uchádzačov od nás dostanete gratis, ak sa registrujete na stránke nižšie. Následne, ak už budete zaradení v poole uchádzačov, je potrebné čakať na vylosovanie. Ak vás vylosujú, získate pozvánku, od toho momentu máte 10 dní na jej akceptovanie a následne ďalších 20 na doplnenie dokumentov. V tom momente vám už plne asistujeme s celým procesom finalizácie vízovej aplikácie, vzorami dokumentov a step by step návodmi. Ak svoju aplikáciu budete mať pripravenú, skontrolujeme ju a následne ju submitnete. Uhradíte poplatok kanadskej vláde, absolvujete biometriu, čo je fotka tváre a fingerprints alebo otlačky prstov a budete čakať finálne rozhodnutie kanadskej vlády o tom, či získate svoj Letter of Introduction. Ak vám tento Letter of Introduction príde, budete mať 12 mesiacov na to, aby ste do Kanady vycestovali a následne ďalších 12 na to, aby ste v Kanade pracovali. Od toho momentu začnete lepšie plánovať váš odlet, začneme riešiť všetko potrebné k tomu, aby ste bezproblémovo odleteli. Znie to všetko jednoducho však, ale nebojte, na to sme tu, aby sme vám s celým procesom pomohli a aby ste sa vy mohli sústrediť na to, čo je pre vás na vašej kanadskej ceste dôležité. S čím ti v Enjoy pomôžeme? Zoberieme ťa od A po Z. To znamená, že pomôžeme od zaradenia do poolu, od tých prvých krokov, cez vízovú aplikáciu, následné submitnutie, vyriešenie biometrie. Ako náhle získaš víza, tak budeš mať rok na vycestovanie a začneme plánovať, kedy budeš chcieť ísť, kde budeš chcieť ísť. Podľa toho pomôžeme vyriešiť letenky, poistenie, ubytovanie. A čo je kľúčové, že ti vieme pomôcť nájsť prácu ešte pred odletom do Kanady. To znamená, že do Kanady nejdeš naslepo, ale ideš s vopred dohodnutou prácou u jedného z našich kanadských zamestnávateľov v mestách ako je Vancouver alebo Toronto, prípadne aj v rezortných mestách, tých ikonických z obálok a z pohľadníc, ako je Banff, Jasper, Panorama alebo Canmore. Je to hlavne na sezónu, ktorá začína od apríla a končí niekedy v septembri, v októbri. Výhodou u týchto zamestnávateľov je, že ponúkajú automaticky aj ubytovanie za veľmi výhodný peniaz. Takže ty tak môžeš mať všetko vyriešené ešte pred odletom do Kanady. Víza, prácu a potom budeme riešiť všetko potrebné k tomu, aby si bezproblémovo otvoril svoj pracovný permit, aby si vedel, ako odpovedať pohotovo na hraniciach, aby si mal pripravené všetky dokumenty a aby tá tvoja relokácia do Kanady mala čo najviac príjemný priebeh. Ako náhle získaš svoj Letter of Introduction alebo svoje predvíza, začneme aktívne riešiť to, aby si do Kanady mohol vycestovať, to znamená letenky, poistenie, práca, ubytovanie a samozrejmosťou je aj celá predodletová a popríletová agenda. Čo urobiť na Slovensku, aké dokumenty si pripraviť na vstup, aké otázky ti môže dať imigračný pracovník pri vstupe do Kanady a tiež čo urobiť po prílete do Kanady, aké dokumenty si vybaviť, typu social insurance number, banka, telefón a tak ďalej. Toto všetko od nás dostaneš v rámci nášho resource portálu, ktorý pre teba máme pripravený a sú tam určité výhody, ktoré nie sú dostupné pre bežných užívateľov, typu zvýhodnené letenky, daňové poradenstvo a mnoho ďalšieho, čo budeš potrebovať na svojej kanadskej ceste. Koľko na to celé budeš potrebovať peňazí? Rátaj s tým, že ťa to vyjde okolo 2000 až 2500 eur.
letenky, poistenie, ubytovanie, agentúrne poplatky a všetko okolo toho. Je to vstupná investícia, ktorá sa ti ale tým, že máš 12-mesačný pracovný permit, veľmi pekne vráti. Prečo je naša podpora dôležitá? Pretože každoročne vidíme nesprávne vyplnené dokumenty, zamietnuté žiadosti a ľudí, ktorí si nedokážu nájsť prácu. Spoločne tomu dokážeme predísť. Máme dlhoročné know-how, ktoré sme ochotní s tebou zdieľať, aby ty si tak mal čo najjednoduchšiu cestu do Kanady. Následne, ak sa ti tam bude veľmi páčiť, spolupracujeme s imigračnými právnikmi a dokážeme ti tvoj pobyt v Kanade predĺžiť. Takže ak máš o tento program záujem, tak asi už vieš, čo je prvý krok. Ak nie, ja ti to pripomeniem. Trošku nižšie na našej stránke nájdeš registráciu, vyplníš nám registračný formulár, my ti obratom zašleme návod na zaradenie do poolu uchádzačov, aby si vedel urobiť ten prvý správny krok. Následne tam budeš mať aj kontakt na nás. Kľudne nám napíš správu, pošli mail, kontaktuj nás cez WhatsApp, alebo nám rovno zavolaj. Rádi s tebou preberieme tú tvoju situáciu, aby sme ju čo najlepšie pripravili alebo prispôsobili tvojim potrebám. Takže neváhaj, poď si aj ty užiť svoje kanadské dobrodružstvo. Čau.